sobotu 7. septembra sa uskutočnil už 21. ročník výstupu na Pustý hrad. Hradný kopec privítal približne 3000 návštevníkov, ktorí si užili samotný výstup za úžasného počasia. Na vrchole všetkých čakal kultúrny program a krásne výhľady. Na Pustý hrad nad Zvolenom je pýcha naša. Je to jeden zo 7 divov kraja a vyhrali sme tú súťaž. Ľudia si ho zvolili za top lokalitu. Ja som rád, že sa tu vystrieda ročne 20 až 30 tisíc návštevníkov, jednak zo Zvolena, ale aj z celého Slovenska a aj zo zahraničia, lebo máme ohlásené návštevy z rôznych krajín, ktorí chcú vidieť náš hrad. V programe nechýbali fujaráši, šermiari a rozprávka pre deti. Malí turisti mali možnosť získať hradný náhrdelník. Návštevníci môžu vyskúšať remeselné dielne, ktoré pre nich pripravilo Podpoľanské svetové stredisko. Takisto môžu získať hradný náhrdelník v podobe mince na koženom náhrdelníku. Ovšem musia splniť nejaké tie súťažné úlohy, ktoré pre nich pripravil Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied a CHKO Poľana. Chodievame sem každý rok na výstup. Páči sa nám tu, chodievame sem radi. Aj deti od útleho veku. Ja som si vyrobil len náramok priateľstva a zbieral som body a získal som náhradný náramok. Sa nás čudujem, ako je to na všetko prerobené, vysekané. No, dosť sa zmenili ináč, ako to bolo pôvodne, keď sme my chodili ešte pred 30 rokmi. Ale je to pekné, zaujímavé. Pri oficiálnom privítaní účastníkov výstupu privítali zástupcovia mesta a kraja cyklistov, ktorí mali v nohách ďalšiu cyklojazdu histórie. Cyklisti už 12. rok prišli z rôznych smerov do Zvolena. Cyklojazdy sa aj tento rok zúčastnili maďarskí, českí a poľskí cyklisti. Najdlhšia vetva prišla až z Bruselu. Na Pustom hrade cyklisti odovzdali štafetu primátorovi mesta. Vybrali sme snáď to najťažšie, čo sa len dalo. Najprv to bol len Brusel, ktoré vlastne kde sídlia všetky dôležité európske inštitúcie. No a potom, keď sme pozerali po mape, tak sa nám zdalo také reálne, že skúsiť to spojiť aj s Maastrichtom, ktorý je nedaleko Bruselu, a so Schengenom v Luxembursku. A tým pádom sme vlastne uzavreli po 12 rokoch, dá sa povedať, celé zastúpenie Slovenska vo všetkých tých dôležitých inštitúciách. Som znova navštívil pána primátora mesta Brusel a takisto prislúbil, že áno, môžeme štartovať na bruselskom námestí, potom v parlamente európskom v Bruseli a cyklisti vlastne prešli viac ako 2000 km a ja som dneska tu ich čakám a som rád, že ich budem môcť privítať a poďakovať sa im, že takúto fantastickú akciu vymysleli a že mohol som aj ja pri tom troška pomôcť. 2100 kilometrov absolvovala so 7 mužmi aj dáma Monika Moravcová. A ako sa jej podaril tento obdivuhodný výkon? Bola to výzva. Človek chcel ísť a chcel to dokázať, ale tak v kutiku duše boli aj obavy, že čo keď náhodou niečo zradí, zdravotný stav alebo niečo podobné. Kríza prišla ten pondelok, ako som už spomínala, keď sme prechádzali z Nemecka na Šumavu, tak bolo to tých 201 kilometrov. Už aj počasie bolo teda fúkalo, bolo chladno, tie zjazdy boli studené, tie kopce boli akože dosť už po tých kilometroch, čo sme mali v nohách. Takže prišla kríza. Aj chlapi mali krízu, musím povedať, len si to nechceli priznať. Ale akože partia bola perfektná, o to išlo, že sme si sadli aj ľudský, že neboli problémy, predsa to bolo 2 týždne, bolo to dlho, ale ako úžasné zážitky. K cyklistom sa v Topoľčanoch pripojil aj Miroslav Kusajn. Ako sa vám osobne išlo, jazdilo? Mne je osobne dobré, aj keď nemám veľa natrénovaných tohto roku, pretože zima bola dlhá. Takže mám iba nejakých 600 kilometrov, čo nie je veľa, lebo tí chlapci majú okolo 4000-5000 najazdených. Ja ich vnímam ako chlapcov, ktorí propagujú mesto Zvolen, ktorí propagujú Pustý hrad a propagujú Slovensko. Všade, kde boli, tak sa ich pýtali, že o čom to je. Neverili im ani dokonca, že idú naozaj z Bruselu na bicykloch, že možno, že idú v autách. Nie je to pravda. Oni to všetko odšlapali v daždi, v peknom počasí a ja som hrdý na to. Je to pekná akcia a veľmi si to vážim, že takí ľudia sú.